Narodil som sa v Košiciach na Slovensku zhruba pred 40 rokmi. Som vysvetený pre Mukačevskú eparchiu na Zakarpatskej Ukrajine ako misijný kňaz grécko-katolíckej cirkvi, kde som aj pôsobil 3 roky ako misijný kňaz. A potom som odišiel pôsobiť misijne medzi väčšinou teda Slovákov žijúcich v Ontáriu v Kanade a mesto Windsor. Po 5-ročnom pôsobení vo Windsore som prišiel sem do New Jersey, do Perth Amboy, kde pôsobím 2 roky. Možno tým, že som bol narodený v Košiciach, tak som bol možno aj predurčený na to, aby som pastoračne pôsobil medzi Maďarmi alebo emigrantmi z Maďarskej republiky, nakoľko Košice majú tú históriu a dodnes maďarčina mestami, teda ulicami mesta zaznieva. Tak a aj rozumiem maďarsky, aj sa dohovorím slušne maďarsky, hoci nie je to môj vlastný jazyk, ale viem prečítať aj evanjelium, aj vypočuť si svätú spoveď a myslím si, že ľudia sú z toho šťastní, tí, ktorí tu žijú v Spojených štátoch, tí Maďari. Je to maďarská grécko-katolícka farnosť svätého Michala, kde pôsobím grécko-katolícka, ale zaujímavé na tom je, že mám aj veriacich, ktorí pochádzajú zo Slovenska, sú čistokrvní Slováci, Rusíni a potom máme aj zmiešané manželstva, Poliak s Maďarkou alebo Maďar s Taliankou. Potom máme aj hispanských ľudí, ktorí prichádzajú, máme Afroameričanov a dokonca aj Azícov, ktorí prichádzajú na naše bohoslužby. Takže máme naozaj požehnaný čas tu na v Perth Amboy. Som ženatý kňaz, mám manželku Anku a dvoch synov. Jeden je asistent kantor Martin, druhý je Richard, je môj ministrant. Naozaj ja cítim, že toto miesto tu je to, na ktoré ma Pán dal a cítime sa tu požehnaní a šťastní a možno, že až do môjho dôchodku alebo do toho, dokedy budem žiť, by som si prial tu byť, pretože nemusím utekať ku Talianom, ku Maďarom. Celý svet je tu, tu sa stretol celý svet a môžem tu naozaj ohlasovať Pána a prežívať s ním každý deň aj starosti, aj svoje radosti. Tak najčastejšia téma alebo veta v mojich kázniach, ktorá zaznieva tu na už spomenutom kostole alebo v cerkvi svätého Michala, ktorý, ako som povedal, je pôvodne grécko-katolícky maďarský chrám a takisto aj kážem v slovensko-rusínskom grécko-katolíckom chráme svätého Mikuláša, ktorý je 7 blokov dole odtiaľto, asi 10 minút alebo 15 minút peších chôdzov. Najradšej kážem o tom, ako Boh nás všetkých nekonečne miluje a že vlastne Boh to urobil tak, alebo chcel vyriešiť to, čo všetko sa stalo v minulosti, aby to tak viac menej napravil alebo dal do poriadku, že poslal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nikto v neho uverí, ale aby mal večný život. Čiže Boh poslal svojho syna. Syn zostúpil z neba, zostúpil na tento svet, stal sa človekom pre nás, a pre naše spasenie. A toto je to najdôležitejšie a najhlavnejšie poslanie, ktoré sa snažím šíriť celým svojim životom, vlastne aj svojim pastoračným poslaním a pôsobením medzi ľuďmi, ku ktorým ma Boh posiela.